Prajem vám krásny deň a vítam vás pri dnešnom videu. Dnes tu mám niečo špeciálne. Mám tu jednu unikátnu novinku, a to konkrétne z dielne Envy Therapy s názvom LED 2.0 Biohack Mask. Je to, ako už názov napovedá, nová LED maska a my si v dnešnom videu povieme niečo o tom, čo táto LED maska robí, čím je výnimočná, akým spôsobom sa používa, čo všetko nájdete v balení, ako sa o takúto masku starať, ako dosiahnuť optimálnych výsledkov a mnoho ďalšieho. Takže berte toto video ako ultimátny návod práve k tejto novinke LED 2.0 Biohack Mask. Po zložení vrchného obalu na nás čaká takáto krásna krabica, v ktorej sa nachádza hlavná hviezda, a to konkrétne nová LED maska. Poďme si však povedať, čo okrem toho v balení nájdete. V balení sa nachádza aj takýto krásny obal práve na LED masku, aby ste si ju mohli bezpečne uložiť, odložiť, prípadne zobrať so sebou na cesty. No a tu sa na vás už takto krásne pozerá nová LED maska, ktorá má niekoľko benefitov, avšak s balením ešte nekončíme. V rámci balenia nájdete aj návod, ktorý si prosím pred prvým použitím naozaj dôkladne prečítajte. Je tam vo viacerých jazykoch, samozrejmosťou je slovenský a český jazyk. Potom tam nájdete aj takýto ovládač, ku ktorému si niečo povieme viac neskôr. A k tomu ovládaču je tu ešte skrutkovač na skrutku, ktorá sa nachádza z bezpečnostných dôvodov samozrejme v tom ovládači a baterky, ktoré sa sem vkladajú. Táto nová LED maska predstavuje technologický posun v domácej starostlivosti o pleť. Maska disponuje pokročilejším infračerveným spektrom, a to až 1070 nanometrov, ktoré preniká výrazne hlbšie do pokožky, ako je tomu pri bežnej LED terapii, vďaka čomu umožňuje intenzívnejšiu stimuláciu regeneračných procesov v hĺbších vrstvách našej pokožky. Zaujímavosťou je, že maska kombinuje práve toto intenzívnejšie infračervené spektrum 1070 nanometrov s 3 svetelnými režimami, ktoré sa v maske nachádzajú. Poďme si ich spolu ukázať. Maska sa jednoducho zapína tuto hore na boku jedným stlačením. Začína svietiť prvý režim a to je tzv. Anti-age režim. Červené svetlo 630 nanometrov. Tento režim je určený pre pevnejšiu pleť, pretože stimuluje tvorbu kolagénu a elastínu. Rovnako tak je pleť taká hladšia, pružnejšia po používaní, pravidelnom používaní samozrejme. Druhý režim je modrý režim, ktorý využíva silu modrého svetla o dĺžke 465 nanometrov. Modré svetlo je určené primárne pre problematickú pokožku, pre pokožku so sklonom k akné či vyrážkam, pretože dokáže regulovať tvorbu týchto procesov v pokožke. No a posledným režimom je antipigment režim so žltým svetlom s dĺžkou 590 nanometrov a toto svetlo je zamerané na pigmentácie a nerovnomerný tón pleti, pomáha práve regulovať tvorbu pigmentácií, zregulovať ten nejednotný tón, prípadne zredukovať rôzne farebné nedokonalosti. Takže si môžete vybrať z týchto 3 režimov a každý jeden tento režim má aj to špeciálne pokročilejšie infračervené spektrum 1070 nanometrov. Ako takúto masku používať? Poďme si povedať. Najskôr si pleť dôkladne odličíte a vyčistíte. Následne si naniesiete svoje obľúbené sérum, prípadne booster a naniesiete si masku. Maska sa po zapnutí aktivuje na 10 minút. Po 10 minútach sa automaticky vypne. My odporúčame dĺžku jednej terapie práve minimálne 10 minút, avšak pre dosiahnutie optimálnych účinkov môžete použiť masku aj 20 minút. V tom prípade si samozrejme masku znova na 10 minút zapnete. Maska krásne prilieha k tvári, vďaka tomu, že má iba jeden pásik. Nasadíte si ju. Vzadu dôkladne zopnete. Prilieha vám to krásne k nosu, k čelu, aby vlastne po zapnutí tejto masky vám to nesvietilo do očí, tak ako to nesvieti teraz mne. A 10 minút buď oddychujete, alebo pokojne robíte čokoľvek, pretože tým, že je maska bezdrôtová, môžete ju použiť kedykoľvek a kdekoľvek.
Po ukončení takejto LED terapie si samozrejme dokončíte svoju rutinu, napríklad nanesením hydratačného krému. Maska musí pohodlne priliehať k tvári, ako ste to videli aj u mňa, aby to svetlo bolo rovnomerne rozdistribuované. A túto masku môžete ovládať dvomi spôsobmi. Zapína sa a vypína sa vždy len tuto na boku. Áno. Prípadne ju môžete ovládať aj už spomínaným ovládačom, avšak týmto ovládačom masku nezapnete ani nevypnete. Môžete vďaka nemu iba prepínať módy. Čiže suma sumárum, pokojne tento ovládač si môžete nechať ako záložný v krabici a masku používať bez neho. Pred prvým použitím je mimoriadne dôležité masku doplna nabiť. No a čo sa týka frekvencie používania na dosiahnutie optimálnych výsledkov, tak odporúčame prvý mesiac používať masku 4-krát týždenne, druhý mesiac 3-krát týždenne a každý ďalší mesiac potom 2-krát týždenne dlhodobo. LED masku neponárame do vody ani do iných tekutín. Ako sa však o ňu starať, keď ju chceme dobre vyčistiť? Ja odporúčam mať doma dezinfekciu z lekárne, ktorá je vhodná aj na pokožku, a po použití LED masky dezinfekciu naniesť na handričku a pekne poriadne vlastne túto plochu poutierať. Ako môžete vidieť, tým, že ja som si ju teraz aplikovala na make-up, tak už je znečistená, takže ja si ju rozhodne budem musieť teda takou vlhkou, navlhčenou handričkou najskôr umyť a potom vydezinfikovať. Ja si myslím, že som vám v tomto videu povedala všetky dôležité informácie. Ak by vám však nejaké chýbali, pokojne sa pýtajte dole v komentároch, ja vám na všetky veľmi rada odpoviem a želám vám príjemné používanie a krásny deň.